Čauko ľudia, tu je Joy. Neviem ani prečo som to zapol. Prekvapenie bude, len vám chcem oznámiť, že Enuňo, kamarátky, nie je tu môj frajer Dex. Vidíte ma z sorry, som v tme. Papučka! OK, no tak podienku nie o 17:00. Rovná sa o 5:00. No a to je všetko. No a natočím to čo najskôr. Niečo musím vymyslieť. Čauko ľudia, to bolo krátke videjko alebo krátky pozdrav, že sa mi ľúči. Bum, bum. A budem robiť, že bum. Som sa rozhodol. Tak, čaute ľudia, to už som to povedal. Bum. Čus bum. Bum. Nebudem hovoriť bum, ale čbum.